저거 정말 그거 쉽게 빠져나가. 지금 바꿔줘. 안녕하세요. 나와요. 어떤 거? Vidím na tašom River Park. Tam som zaradil a kancelár je to všetko. Tam je ďalšia. Tam ide. Fotím, keď bude hodnúť. Ja, ďalšia. A to je druhý katamarán. A tá vyzerá tiež? A tuto, ja by som tam hodil. Hodil by som tam cen do tej onej. No však preto tam chcem ísť, lebo tam je tiež takéto. A tam je veľa.
Bauparku. A ideme rovno do mesta. Hej, čo je na vec, asi je to. Odchodím.